Dobrý deň, odpovedám vám na ďalšie otázky v súvislosti s divokousou. Pýtate sa, za aký čas som schopná sa prvú časť naučiť. Podľa mojich skúseností nám to trvalo s minulou skupinou približne 3,5 mesiaca. Takže budeme sa stretávať každú jednu stredu 4 krát za mesiac. Teda tu máme za jeden mesiac, tu máme 4 hodiny, tak rátam, že nejakých minimálne 12 až 15 hodín a viete sa prvú časť naučiť. Pokiaľ niečo vynecháte, nevadí, v minulom videu som sa už k tomuto vyjadril. Ďalšia otázka, ak cítim, že mám prísť, ale nikdy som nič také necvičil, neviem, čo si mám pod tým predstaviť. Ak máte tú potrebu, ak cítite, že chcete prísť, máte napríklad zvedavosť, alebo máte taký vnútorný impuls, že vás Qigong Divokahus oslovila, ale neviete čo si pod tým máte predstaviť, neviete, či to zvládnete, neviete, či zvládnete tie pohyby, tak vám hovorím, dajte to úplne všetko preč. Pretože je to iba myseľ, ktorá sa snaží nachádzať rozličné prekážky pred tým, než sa pustí do niečoho nového. Naša myseľ totiž veľmi rada žije v určitej komfortnej zóne a veľmi rada sa pre niečo nové nadchne, ale keď už má prísť k činu a k akcii, tak hľadá veľmi často výhovorky, ako sa to nedá. Takže dajte to všetko preč a zažijete prekrásne spojenie so svojím telom, so sebou samým. Budete v spoločnosti príjemných ľudí, ktorí na svojom zdraví pracujú. Spoznáte nových ľudí, naučíte sa cvičiť fantastickú divokú hus, ktorú môžete potom cvičiť do konca vášho života, hoci kedy a hoci kde. A trvale si tým môžete zlepšovať vaše zdravie.